Románsky kostolík v Haluziciach bol postavený začiatkom 13. storočia, možno aj skôr. Hneď pod ním sa však nachádza haluzická tiesňava, ktorá sa postupne rozširuje a narúša tak statiku pozemku, na ktorom kostolík stojí. Časť jeho opevnenia sa už prepadla. Dolina Váhu bola chránená z rôznych kútov systémom opevnených hradov, ktorý ju chránil pred nepriateľmi, no úsek, na ktorom sa nachádza haluzický kostolík, bol v tomto systéme slepým bodom. A presne preto okolo kostolíka vystavali ochranný kamenný múr so strieľňami a vežami. Ak bolo treba, prišli sa zaň schovať i obyvatelia dediny. Kedysi slúžil ako farský kostol, no v roku 1810 v ňom cirkev definitívne zakázala slúženie omší, dôvodom bol schátralý stav. Kostolík bol opustený od 19. storočia, no v 60. rokoch 20. storočia ho čiastočne zrekonštruovali a zakonzervovali. A dobre urobili, dnes sa tu konajú omše, dokonca i svadby. Vrásky na čele nám však môže robiť haluzická tiesňava, ktorá je výbornou turistickou atrakciou nazývanou i slovenským pralesom, no zároveň sa vďaka jej eróznej činnosti opevnenie kostolu prepadáva, ničí a zaniká.